Čo je dôležitejšie ako my dvaja? Teraz sa nebavíme o nás. Ale mňa Nina nezaujíma. Pretože ak ti musí Dorota vysvetliť, že stojím za dôveru, tak je to ešte horšie, ako som si myslela. A keby si mohla, tak tu ostaneš s ockom. Ahoj, Filip. Ak by som bola taká, ako hovoríš, tak sa teraz bez slova otočím a odídem, pretože by si mi nestál za tú námahu. Tak choď. Si nejaký smutný. Nie, v pohode. Určite. Mne sa nezdáš moc v pohode. Ty ho ešte stále ľúbiš, čo? Nebolo ti dobre bezo mňa. Keď si ma nechal pred kostolom čakať v daždi? Tá tvoja nenávisť k Roznerovcom už okrem teba naozaj nikoho nebaví. Zabili tvoju matku a to im nikdy neodpustím. Vy ste zlí, my sme vám nikdy nikoho nezabili. Ani my dva. Vy odkúpite Roznerovú časť, budeme spoločníci a každý bude vlastniť 50% podniku. Dobré ráno. Dobré ráno. Čo, priniesli ste nám raňajky? Nie, ale môžem ti spraviť klistýr. Martin, vstávaj. Pán doktor, budíček. Nina. Papa. Ty čo tu robíš? Obleč sa, ty idiot. Dôchodná lekárska prehliadka. By si mala dať spraviť nie umelý nos, ale charakter, ty. Moja hlava. Daj sem, otrhnem ti ju. Aj tak v nej nemáš žiadny mozog, je ti na nič. Nič si nepamätám, mám totálne okno. No to ťa vôbec neospravedlňuje. Mohla by si sa, prosím ťa, začať obliekať? O chvíľu prídu pacienti. Alebo máte spolu ešte nejaké plány? Nie. To, čo sa stalo mi na dnes, bohato stačí. Ja som to úplne posral. Ty si v tejto chvíli najväčší idiot na tejto zemi. Chcem odkúpiť celý podnik a ponúkam za to slušné peniaze. Už som povedal, môj podiel nie je na predaj. A čo sa stalo, že si odrazu zmenil názor? Začal som počúvať srdce. No nie, uvedomil som si, že ten podiel nie je len môj, ale aj mojich detí. Možno sme sa o tom mohli porozprávať skôr, ako sme sem prišli. Toto je najlepšie, čo môžem urobiť. Dostal som od osudu druhú šancu a nemienim urobiť tú istú chybu druhýkrát. Ale kamarát, aká chyba? Pozri sa, keď to predáš celé, tak sa zbavíš všetkých problémov. Povedal som, predám polovicu alebo nič. Príjmate moju ponuku? Bohužiaľ nie. Prepáčte, že som vás obral o čas. Ľutujem, že sme sa nedohodli. Ja ľutujem určite viac. Ideme? Nie, počkaj, kamarát, poď. Sme tu všetci priatelia, nie? No, ešte sme nedopili. Sadni si, porozprávame sa a možno nájdeme nejaké spoločné riešenie. Čo, Ivan? Môžem? Videl som ťa utekať. Si v poriadku? Ak plačeš kvôli tomu, že nechceš nikam ísť, stačí povedať, ja to pochopím. Práve naopak. Chcem odísť za čo najskôr. Ako rozkážeš, môžeme odísť aj zajtra ráno. A zajtra ráno je výborný termín. No ak mám ešte pred odchodom niekomu ručne stručne vysvetliť, aby ti neubližoval.
Stačí povedať. Ďakujem, ale nikto taký, ktorý by za to stál, neexistuje. Ahoj, kráska. Môžem ti nejako pomôcť? Daj si Bohu, mladý. Mne už pomohol doktor Rozner. Vážne? A ako? Dôkladná lekárska prehliadka. Prečo všetky letíte na biele plášte? Nie je dôležitý plášť, ale čo máš pod ním, vieš? Prídi. Nechcem byť zlým prorokom, ale so spoločníkmi sú vždy problémy. Pôjdeš do obrovského rizika, Ivan. Má pravdu. To nikdy nevieš, na koho natrafíš. No. Pustíš si do firmy nejakého podvodníka, zlatokopa, ktorý ťa vytuneluje. A čo potom urobíš? Ja s tým mám skúsenosti, ver mi. Tak veď keby som chcel predať celú firmu, tak je to vybavená vec. Iného záujemcu by som nehľadal. No vidíš, vy ste obidvaja moji priatelia. Bola by škoda, keby to nevyšlo, keby ste sa nedohodli. Tak neviem, možno by si pán Todt mohol moju ponuku ešte premyslieť. Nemohol. Polovicu firmy rozhodne kupovať nebudem. Alex, ešte si nedopil Zbytočná kávu. snaha. Alex. Vypravadím sa sám. Alex, Tešilo ma. No, výborne. Ty si sa fakt úplne zbláznil. Zničil si budúcnosť. No naopak, urobil som pre ňu niečo dobré. Len aby... Pane Bože, ja sa tu môžem aj rozkráť, aby som ti pomohol. Ďakujem, ty si najlepší kamarát. No, najlepší kamarát, len keby si ma už konečne začal raz počúvať ako najlepšieho kamaráta. V tomto nie, prepáč. Poradím si sám. Nájdem si iného spoločníka. Prečo si do Laury sotil? Zaslúžila si. Chlapci dievčatá nebijú. Nikdy. Hanbím sa za teba. Veľmi sa hanbím. Čo je? Čo sa deje? Ale nič. Len sme si tu objasňovali zásady džentlmenského správania. Jakubko, čo sa stalo? Pobil som sa s Laurou. No, Dášina výchova. Oko za oko, zub za zub. Ale ja som len bránil detka. Detka? Detka Stana? Prečo? Laura povedala, že je vrah. Nadávala našej rodine, že sme zlí a že sme zabili jej babku. Tak som jej jednu strelil. Jakubko, to nesmieš. Ale tak čo som mal robiť? Mal si odísť a nikdy s ňou neprehovoriť, dobre? No, to je teda dobrá rada. Babi, je to pravda? Ale jasné, že nie. A mrzí ma, že si niečo takéto vôbec počul. Mali by sme na to všetko zabudnúť. Nie, babi, ja si nemyslím. Nech sa dozvie Jakubku, ako to naozaj bolo. Ale na čo ho do toho zaťahovať? Ale veď už do toho zaťahnutý je. Jakub, najlepšie bude, keď ti to vysvetlí detko. Dobre? A sám, keď sa vráti. Aj, Bože môj. Nebolí ťa niečo? Trochu ruka. To som Jakubovi vrátila tú facku. Veru to sadla, až zasvišťalo. Vydržíš aj bez obkladu? Vieš, aby sa mama zbytočne nevypytovala. Jasné, že áno. Už ho v živote nechcem vidieť. Ale prosím ťa, kvôli jednej bitke, dievčatá by mali byť veľkodušnejšie. Je taký istý ako oco. Ale Laurinka, takto by si nemala hovoriť. No. Ale Jakub je taký istý. Ty si sa k Jakubovi nesprávala pekne a on zase nebol taký gentleman, aby ti to odpustil. Ja som si myslela, že sme kamaráti. No, dobre. Nemal ťa hneď sotiť. No ale čo by si robila ty na jeho mieste? Urazila si jeho ocka? Asi to isté. No,
Takže už chápeš. Ale veď som len povedala pravdu, nie? To bolo strašne dávno. Vtedy ste ani ty, ani Jakub ešte neboli na svete. Čiže keď to bolo už dávno, tak to neplatí? Laurinka, pravda je oveľa komplikovanejšia, ako sa zdá. Vieš? Nedalo by sa to tichšie? Neprovokuj. Je tam cukor? Cukor si nezaslúžiš. Radšej by som ti dala facku, keby to malo nejaký zmysel. Musíš toto všetko robiť? Aj tak mi je príšerne. Musím. Ja mám totálne okno. Neviem, ako som sem prišiel, neviem kedy. A hlavne neviem, prečo s Karin. To ale nič nemení na faktoch. Ja viem, že nie. Ja som to úplne celé posral. A keď si predstavím, že to Nina celé videla, ja som kretén. To je podľa mňa slabý výraz. To sa nedá ani napraviť. Keby som bol na jej mieste, ja sa v živote nechcem vidieť. Áno, v tomto s tebou súhlasím. Pôjdem za Ninou. A vysvetlím jej, že všetko, čo sa stalo, som v skutočnosti nechcel. Som sa príšerne opil. No to na ňu určite zaberie, áno. Vlastne argument, že si sa nechcel vyspať s Karin, ale bol si ožatý ako prasa, je prosto geniálny. Musím niečo urobiť. Ja ti poviem, čo máš urobiť. Daj jej pokoj a už sa jej nikdy neukazuj na oči. Fajn. Taká ponuka, čo ti dal to, sa neodmieta, Ivan. Lepšie už nedostaneš. Vždy, keď mám pochybnosti, či som sa správne rozhodol, idem sa prejsť sem. Do Viníc. Takže nie si ešte istý. Práve naopak, som si úplne istý. Viac ako polovicu predávať nebudem. Som rada, že si tak pevne rozhodnutý, ale... Čo to robí? Nevadí ti to? Prečo? Sú to stále aj jeho vinice. Ale prečo sa tu prechádza? Lebo je vinár. Bez vinic by som nedokázal byť ani ja. Tak možno, keby si nechal pár akrov, bol by si spokojný, hm? Poznám tu každú sadenicu. Je to môj vinohrad. Toto je najkrajšie miesto na svete. Povieš mi konečne, čo ti behá hlavou? No nad čím rozmýšľaš? Komu chceš firmu ponúknuť? Vieš, že ma dojíma, ako ti záleží na tom, čo bude s naším vínom. Lebo mi záleží na tebe. A nemôže mať tajomstvo. Samozrejme, že môžeš. Teda, ak ho potrebuješ mať predo mnou. No tak. Iba ťa naťahujem. Som samozrejme vďačný, že pri mne stojíš. Vieš, nemôžem sa vzdať vinic. To je moje všetko. Už raz som ich skoro stratila, druhýkrát by som ten pocit neprežil. Ale láskou ich neuživíš. Nemáš ani cent, ani sponzora. Inge, ja nie som naivný. Mám preto plán. A môžeš mi ho povedať? Stano, potrebujem s tebou hovoriť. Teraz nemôžem. Vo Viniciach sa niečo stalo. Musím hovoriť s Ivanom. Veď ty si s ním už skončil, nie? Vierka, ide o úrodu. O úrodu. Videl som ho vo Vinici. To je zaujímavé. A on si nič nevšimol. Tak to je jeho problém, keď si nič nevšimol. Ja ti potrebujem povedať niečo dôležitejšie. Vierka, nech sa medzi nami stalo čokoľvek, toto je iná situácia. My sme vinári. Vinári. Ja sa nemôžem tváriť, že som si nič nevšimol.
Tak ja sa ti snažím niečo povedať a ty ma nepočúvaš kvôli Dolínskeho hroznu? Čo, je niečo s Petrom? Nie s Petrom. Ide o Jakubka. Chcem ponúknuť polovicu podniku Simonetovi. Počkaj, myslíš toho Francúza, čo sa motá okolo Niny? Vlastne jeho rodine, ktorú André zastupuje. Je do Niny zamilovaný, lepších vinárov si neviem ani predstaviť. Podľa mňa je to dokonalé riešenie. Čo povieš? Ty chceš postaviť predaj svojej firmy na tom, že ho Nina očarila? Tak samozrejme, že nie. No tak to je taký bonus. Tak nepopieram, že sa mi to páči, keby sa tí dvaja vzali. Nastala by ideálna situácia. Spojili by sa naše rodiny. Aj majetky? Medzinárodná koprodukcia. Rovnaký prístup k vínu. Nebolo by to skvelé? A už si s ním o tom hovoril? Dnes mu to chcem navrhnúť. Ivan, nie je to trošku predčasné? Tebe sa ten nápad nepáči? Nie, je výborný, len rozmýšľam nad možnými komplikáciami. Ale nejaké neexistujú. Okrem toho sa poznáme s jeho otcom dlhé roky. Plne mu dôverujem. Ty si myslíš, že bude chcieť dovážať tvoje víno do Francúzska? Takisto ako ja jeho k nám. No a čo keď bude chcieť, aby si vyrábal kvalitné víno, ale iba pod jeho značkou? Toho nepoznáš. V jeho prípade ani ma to nenapadlo. Ivan, zvážme ešte všetky pre aj proti a zatiaľ to Andrému nehovor. Vieš, možno aj ja mám jeden nápad. Aký? Tak to je moje tajomstvo. Zatiaľ. Pre istotu som ti to všetko spísala. Čo máš robiť, ako, kedy, čo si o ktorej odrode myslím, ako by som s ňou zaobchádzala ja a podobne. No dúfam, že ma z toho nebudeš skúšať po telefóne. Máriu musíte nechať vo vinici čo najdlhšie. Neboj sa, nikam neujde, nemá nohy. Čo, ani kútik hore? Nič? Nemám náladu, Igor. Musím ešte veľa vecí vybaviť. Nina, kašli na Frantíkov, žerú žaby a koňské salámy. Kto by tam chodil dobrovoľne? Chcem, aby bolo hrozno čo najsladšie. Urobíme z nej neskorý zber, takže na mňa určite počkáte. Dobre, sľubujem ti, že každú bobuľku, čo odpadne, vlastnoručne nalepím naspäť. Dobre? A klíma v pivnici hapruje, tak ju kontroluj 2-krát denne. Nie, že mi z toho vína spravíte polievku. Jasné. A? Teraz si sa usmiala, videl som. Haha. Ninuška, nikam neodchádzaj, tu je väčšia sranda. Už som sa rozhodla. A ty to tu zvládneš aj sám. OK, ale ty nerob dve veci. Hej? Nikdy neutekaj pred zlomeným srdcom, lebo dobehneš len samú seba. A tá druhá? Netancuj nahá na stole, lebo prechladneš. Jenuška, rozmysli si to ešte. Nečudoval by som sa, keby ten Jakubko bol z toho úplne zmetený. Už v detstve ich očkujú proti našej rodine. Nikdy by som nebol povedal, že Ivan poštve vlastnú vnúčku proti našej rodine. To je chore. Tak dúfam, že ho už teraz prestaneš ofúkovať. Toto už naozaj prekračuje všetky hranice. Konečne si to pochopil. Ale povedala by si, že urobí čosi takého. To je všetko, čo k tomu povieš? Čo mám k tomu povedať? To necháš len tak? Čo? Chceš, aby si tvoj vnuk o tebe myslel, že si vrah? Samozrejme, že nie. Tak čo chceš urobiť? Niečo, čo som už mal urobiť dávno. Tak, na teba.
Budeš nám tu chýbať. Idem len na pár mesiacov. No, človek nikdy nevie, hlavne u ženy nie. Ahoj. Veď som ti pred chvíľou povedala, že na zber Márie chcem byť naspäť. No tak to si síce povedala, áno. Ale keďže ja viem, prečo naozaj odchádzaš, tak som si myslel, že sa to ešte môže zmeniť. Tak prečo naozaj odchádzam? No kvôli Dokimu Roznerovi, nie? Martin s tým nemá nič spoločné, bola to nešťastná náhoda. Počúvaj, a to sa odkedy volá takto? Inak, keby si chcela, tak normálne zavolám 2-3 kamarátov a dostane zľava sprava, aby vedel, čo sa sluší a patrí. To naozaj nebude treba. Ako chceš. Hlavne, že je Peter v poriadku. Čo s tým má Peter? Veď som ho predsa zrazila. A to je dôvod, aby sa tvoj frajer hneď vychrápal s nejakou ryšavou cicou micou? Všetci sme ju ráno videli, ako odchádzala z ordinácie. Aj sa s tým stačila pochváliť. Presne preto tu odchádzam. Počúvaj ma, keby si chcela, tak ja to zariadím tak, že doktorko si bude zbierať zuby zo zeme. Igor, sľub mi, že sa ho ani nedotkneš. No dobre, no tak, že si to ty, tak ti to sľubujem. Ty kokos, ja by som už nejakému Roznerovi tak rád rozbil hubu. Pani Mária Dolinská mala slabé, choré srdiečko, vieš? A potom? Potom niekto prišiel a udal ich. Prezradil, že chcú ujsť za hranice. Vieš, tam by jej vtedy lekári pomohli. Laurin detko skončil v base. No a Márin srdiečko to nevydržalo. To je všetko. A kto ich prezradil? To keby som vedel. Ale jedno si zapamätaj, Jakubko. Ja som to nebol. Detko, ty by si mal zistiť, kto to bol. Ja som sa o to pokúšal, ale nič som nezistil. Ale keby si to zistil, tak Laura by potom na teba nemohla povedať ani slovo. Ani nikto iný. Detko, ty to musíš zistiť. Vlastne máš pravdu. Nemal som sa vzdať. No tak toto so mnou pôjde celý život. Ja ti s tým pomôžem, dedo. Ďakujem. Už druhýkrát za sebou si ma totálne sklamal. Ja robím, čo sa dá. Len žerieš peniaze. A čo z toho mám? Nech sa páči. Dáte si ešte niečo? Nie. Alex, pozri sa. Prepáč, ja Na som... niečom sme sa dohodli a mám z toho hovno. Naozaj sa snažím. Evidentne sa snažíš málo. Ak sa okamžite nerozhýbeš, kohútik na prachy sa zavrie a ja z teba naspäť vyžmýkam všetko do posledného centa. A mi aspoň na oplátku má čo ponúknuť. Na rozdiel od teba. Dúfam, že si ma som neťahala zbytočne, pretože mám vážne veľmi zlú náladu. Mám dobré správy, ale musíme konať rýchlo a rozumne. Nič tak rodinu nezjednotí ako poriadny obed. Údené bravčové rebro z boku. Tak. Stanko, máš ešte dietu, babi? V kritických situáciách musí ísť dieta bokom. Čo? No ty teda vyzeráš. Tebe pomôže už len silný babičkin bujon. Dobré ráno je kde? Nepovedal som, alebo si nemyslím, že je dobré. Martinko, ty si pil? Hej. Takto sa problémy neriešia. To máš pravdu, tak sa akurát vyrábajú. Každý chlap sa občas opije. Totiž alkohol, ten dezinfikuje vnútornosti a niekedy aj boľavé srdce.
Je mi zlé, zo všetkého je mi zlé. Dá sa to pochopiť? Synček, ja ťa chcem pochopiť. A ja zas chcem, aby ste mi dali konečne všetci pokoj. Čo toto čo bolo? No to nepochopím. Ale vyzeralo to ako tvoj mladší syn. Ale takto sa nikdy nesprával. Ale zažil toho v poslednom čase toľko, že by som sa nečudovala, keby pil až do Vianoc. No, ty máš na všetko jednoduché vysvetlenie, idem za ním. Nie, počkaj, pôjdem ja. Ja pôjdem, lebo keby začal kričať, tak ja to znesiem. Vieš iste, že s tou Karin ste... že ste sa intímne zblížili. Chcem povedať, že si jej znovu naletel. Babka, ja mám také okno. Ja neviem. Ja dúfam, že nie, ale všetko vyzeralo, že... Ja neviem. To je potom veľmi zlé. Mám ešte nejakú nádej? Menšiu ako myšacia dierka. Keby ťa načapala s hociakou inou, tak môže zažmúriť oko. Ale s touto osobou to je najväčší omyl tvojho života. Ja som taký. To si. Keby si jej teraz priniesol modré z neba, tak ti to otrieska o hlavu. Musím niečo urobiť. Musíš počkať, kým to Nina strávi. Ale že ona odchádza do Francúzska. A ešte s nejakým francúzským vinárom. To je zlé. A odchádza už zajtra. To je veľmi zlé. Babka, čo mám robiť? Čo mám robiť? Nechať ju odísť. Odísť? Ja sa zblázním, keď odíde. Tak nič iné ti nezostáva. Zaťať zuby a čakať. Možno vás to navždy rozdelí. A možno naopak. A čo keď sa už odtiaľ nikdy nevráti? Tak potom to nie je pravá láska. Lauri, a ty nie si na výlete s detkom Zolím? 3 letmi s detkom už som skončila. Už nie som mala. A prečo? Veď si vravela, že je s detkom sranda. Už nie je. Pohádali ste sa? Nie. A? Lauri. No tak. Vidím, že ťa niečo trápi. Povedz mi, čo sa stalo.
Nie. No tak, nechceš mi to aspoň naznačiť? Pohádala som sa s Jakubom. On ma sotil a ja som spadla. Sotil ťa? Ako? Veľmi ťa sotil? Veľmi. Potom sme si navzájom dali aj facky. Prečo ťa sotil? Mami, ja som mu povedala niečo veľmi zlé. Čo si mu povedala? No tak. Lauri. Mami, ale sľubuje, že sa na mňa nenahneváš. To ti sľúbiť nemôžem, ale sľubujem ti, že sa budem snažiť pochopiť ťa. Tak mi povedz, čo sa stalo. Pomalu, dobre? To nič, ja to zavriem. Dobre, ja sám, dobre. Dobre, tak sám. No, dobre. Dobre, tak sám. A to som si myslel, že chôdza je to najhoršie. Čo, ľahni si cez bok, nohy nechaj skrčené. Dobre, potom sa preval na chrbát a vystri nohy. Teóriu ovládam tiež. Naučíš sa, bolesť bude navigovať. Ty si strašne nežná. Síce. Ja musím cvičiť. A chcem lekárov presvedčiť, aby ma ho týždeň pustili domov. Neponáhľaj sa, dobre? A čo? Bojíš sa, že ma budeš musieť opatrovať? Hej? Už sa neviem dočkať. Raňajky do postele, budeš ma krmiť. A nechám si asi namontovať zvonček na posteľ. Tak to bude asi problém. Ale zvonček je veľký problém pre tvoje ženské práva. Musíme sa porozprávať. Ale veď sa celý čas rozprávame. Opa. Ja ti ho podám, počkaj. Máš. A ty, Vajva, to môžeš položiť. Nepokojne to zdvihni. Medzi nami to bude nadlhšie. Ahoj. Ahoj. Prepáč, ale musím s tebou hovoriť o našich deťoch. Je mi veľmi ľúto, že sa Jakubko a Laura dnes pobili. Nechcel by si, aby sme sa stretli, aby sme si vysvetlili, čo sa vlastne v minulosti stalo. Vieš, aby sme im vedeli dať rovnaké informácie. No, tak to neviem, či je dobrý nápad. Evi, toto je asi posledná téma, na ktorú mám teraz silu reagovať. Musím končiť, ahoj, prepáč. Aha, tak prepáč, pardon. Ahoj. Evike, nejaký problém? Volala som s Petrom Roznerom kvôli Jakubkovi a Laure. No, nehnevaj sa na Lauru, na výlet som ju zobrali ja. Detko, to nie je tvoja vina. Veď doteraz boli kamaráti. Ja som sa Petrovi chcela za Lauru vlastne ospravedlniť. No, dúfam, že z toho nechce urobiť nejakú kauzu. Ale nie, práve že vôbec sa so mnou o tom nechcel baviť. V podstate mi zložil telefón. Tak to teda nebolo veľmi priateľské. A slušné už vôbec nie. No, myslel som, že aspoň on má rozum a že vy dvaja máte normálny vzťah. To som si myslela aj ja. Milujem tento pohľad. Nádhera. Bude mi to chýbať. My to máme podobné. Len asi 17-krát väčšie a máme 85% slnečnosť. Ja vôbec nepochybujem o tom, že celý váš vinohrad je jeden impozantný zážitok, ale ja som srdcom prirastená k tomuto miestu. Ako malá som sem chodievala a keď som nasadila prvé korene,
tak som večer spala v spacáku, až kým sa nechytili. Robil som to isté. A v 15 som písal poéziu o víne. Ja som na tom ešte horšie. Namiesto toho, aby som chodila na rande, som chodila do labáku izolovať víne kvasinky. Máš na miesto krvi víno. Škoda, že nebudem na vínobraní. Budeš u nás. A keď uvidíš tie dlhé zelené polia, krásne, voňavé, zamiluješ si to. Tebe nebude chýbať len tento výhľad však. Ešte stále si to môžeš rozmyslieť. Nie, ja už som sa rozhodla. Neurazím sa. Takže južný svah. Myslím, že za deň nazbieram viac debničiek ako ty. Stavíme sa? Prehráš, ako keď sme boli deti. Lenže ja už nie som dieťa. Musím sa vrátiť do Bruselu. Po Jakubkových prázdninách si to rozmyslíš, teda dúfam. Už mám kúpenú letenku. Na pozajtra. Takže ani počas Jakubkových prázdnin nebudeme spolu? Peter, ja som teraz nastúpila. Nemôžem si zobrať takú dlhú dovolenku. Naša rodina ju potrebuje. Jakub ide do tábora. Tam si oddychne. A ja som teraz sem prišla len preto, že... Že som skoro zomrel. Inak by si nemala dôvod. Dáši, mala by si dať v Bruseli výpoveď. Ty sa zbláznil? Počkaj, ja som o nás veľmi veľa premýšľal. Nemôžeme predsa každý žiť úplne inom štáte a Jakubka si posiela cez e-maily. Si šťastná? Pozri sa. Ja mám úspešnú kariéru, rešpekt a medzinárodné uznanie. Ja sa pýtam, či si šťastná, tak normálne. V tomto sa my dvaja nikdy nezhodneme. Dáši, vedia, predsa viem, že potrebuješ svoju prácu. Čo keby sme sa vrátili do Prahy? Peter. Počkaj. Ja viem jednu jedinú vec a to je to, že rodina je to najdôležitejšie. Chlapi, ja už nechcem počuť ani jedno slovo o tom, čo sa stalo ráno. Kto si z vás pustí hubu na špacír, bude drhnúť dlášku vo fľaškovni. Jasné? Odchod. Dobrý. Môžem s vami hovoriť? No po tej nočnej fľaškovej párty ja nemám veľmi chuť sa s vami vybavovať. Máme vážny problém. Odkedy ste to tu prevzali, máme neustále vážny problém. Treba okamžite pozberať úrodu. Ja sám som za to urgoval. A najviac zo všetkých. Úroda sa bude zbierať na konci týždňa. Počúvajte, ak ide o nejakú špinavosť, ja sa do toho nenechám namočiť. Neveríte mi, čo? Poďte za mnou. Niečo vám ukážem. Na zdravie. Na zdravie. No tak v tých šatách vyzeráš úžasne. Mal by som začať skladať básne, minimálne. Ďakujem, ale prosím ťa, nesmú byť dlhé. Dobre? Dobrý deň. Dobrý. Vítajte. Vašu návštevu som nečakal. Dúfam, že vás neruším. Ak ste prišli vyjednávať, tak som rovnako tvrdohlavý. Práve to sa mi na vás páči. Prosím. Ďakujem. Viete, uvedomil som si, že aj keď nebudem vlastniť celý váš podnik, ešte stále sa mi oplatí doň vstúpiť ako spoločník. Takže ste zmenili názor? Rozhodol som sa prijať vašu ponuku a odkúpiť aspoň tých 50%.
Tak to je skvelá ponuka, pán Todd. Verím, že sa vám páči. No, a ako to chcete celé zrealizovať? Spíšeme spolu zmluvu o zmluve. Ja vám poskytnem peniaze na vyplatenie Roznera a ako náhle mu ich odovzdáte, polovica vašej firmy je moja. Budete spokojní, verte mi. Zároveň som rozmýšľal aj nad niečím veľmi podstatným. Úprimne, ja sa vínu rozumiem iba ako konzument a preto by som bol veľmi rád, ak by ste vo vedení mali človeka, ktorému v tomto smere budete dôverovať vy. Takú štedrú ponuku som nečakal. Takže súhlasíte? Samozrejme, nemám dôvod, aby som nesúhlasil. Isté. Rozhodovať o firme budeme hlasovaním. My dvaja a váš riaditeľ. Áno, je to viac ako férová dohoda. Verím v našu férovú spoluprácu, pán Dolínský. To je snáď zatiaľ všetko. Tešilo ma. Nezostanete aspoň na pohárik? Máte nádhernú spoločnosť, o tú by ste sa nemali s nikým deliť. Ďakujem. Dovidenia. Tak dáš kvôli nám tú výpoveď, alebo nie? Vieš, že to nie je možné. Otázka skôr je, či si vôbec ochotná nad tým uvažovať. Pozri sa, keby sme sa aj vrátili do Čiech, tak nič by už nebolo tak, ako predtým. Vieš, že by som bol veľmi rád, keby sme to celé mohli začať odznovu. Ako odznovu? Keby sme mali ďalšie dieťa. Ledva zvládame výchovu jedného dieťaťa a ty chceš druhé? Rodina a deti je to najcennejšie, čo máme. Aha. Takže ja sa mám vzdať všetkého len preto, lebo teba teraz duchovne osvietilo? Ale nie, aké teraz, veď ty vieš, že ja som nikdy nechcel, aby Jakubko vyrastal sám, aby bol jedináčik. Dobre, tak fajn. A na matersku do Bruselu pôjdeš ty? Lebo ja tam rodinu bez problémov... Ja tam vôbec nie si ochotná normálne uvažovať. Pozri sa. Ja som tvrdo makala. A nevzdám sa všetkého len preto, lebo ty si tu neúspel. Na ako dlho máš kontrakt? Na dobu neurčitú. Takže my vlastne takto na diaľku môžeme byť navždy. A tebe to v podstate vyhovuje. Chceš počuť môj názor? Áno. Ak budeš mať vo vedení firmy svojho človeka, ktorý bude navyše zodpovedný a spoľahlivý, tak si myslím, že to ti nebude robiť problémy. Práve naopak bude ťa podporovať a v podstate bude firmu viesť rodina Dolínskych. No, predovšetkým to nesmie byť človek ako Peter Rozner, ktorý ma bol ochotný podraziť kedykoľvek. To je pravda, mal by to byť niekto stabilný a lojálny. No niekto, koho dobre poznáš. No niekto, komu dôverujem takmer ako sebe. Tak samozrejme, že by bolo najlepšie, keby to bol niekto z rodiny. Eva. Tak áno, Eva je šikovná, je obchodníčka,
a má zmysel pre poctivé jednanie. Škoda, že má toľko osobných problémov. A Ninka je primladá a nemá zmysel pre obchod. To má po mne. A Slávo, no... Pre Sláva by táto funkcia bolo priveľké sústo. Žiaľ, veľakrát išiel proti tvojim rozhodnutiam. Naozaj nie je nikto v tvojom okolí, komu by si mohol firmu zveriť? Kto nikdy tvoju dôveru ešte nesklamal? Naozaj nepoznáš nikoho takého? Poznám. To dúfam. Teba. Ivan, ty mi ponúkaš riaditeľské kreslo? No to je ideálne riešenie. Nesmej sa. Vzala by si na seba túto zodpovednosť? Pán Rozner a Igor vo Viniciach, to nevešte nič dobré. Pán Rozner, ja mám veľmi rád romantické prechádzky, ale teraz na to nemám náladu. O čo ide? Nechajte si tie reči. Môžem vás ubezpečiť, že o chvíľu sa mi poďakujete. Čo? No? No, Doriti. Beriem späť tie sprosté slová. Máme problém. Čo sa deje? Ninuška, pozri sa sama. To je múčnatka. Infekčný vírus. Je to úplne všade. Musíme okamžite zakročiť, inak to zničí celú úrodu. Koľko odrod postihla? Iba Máriu alebo aj iné? Kto to zistil? Kedy? Ja som to zistil. Slečna Karin je moja asistentka. Povedzme rovno, že je to tvoja platená spoločníčka. Prestaň. Ja nechápem, ako to mama s tebou mohla vydržať. Si jeden sukničkár a podvodník. Už sa vracete do Bruselu? Samozrejme, ja tam nie som na výlet, ja tam pracujem. Čo by ťa prinútilo vziať si voľno, ak nie situácia, keď tvoj muž skoro zomrel? Takže to ty si ma podrazil. To je komplikovanejšie, ako si myslíš. Najprv mi klameš o falošných výpovediach na polícii a teraz toto. Ja naozaj neviem, čo si mám myslieť, otec.